Náčelník Šimon Kováč. Kapitán Julo Boban. Bol som dlhoročný náčelník, úspešný, kým tuto kolega neprišiel a potom ma vystrelil. Dobre, v Krivom sme zadržali dodávku s kradnutým tovarom z Vasilkova. Viete o tom niečo? Mne nikto nič neukradol. Mohla byť tá dodávka vaša? Ja nemám ani vodičák. O dodávky sa nezaujímam, len občas pozerám formule. Sadaj. Ticho. Prestaň. Ak to ešte raz spravíš, bude to tvoj posledný grk v živote. Je ti to jasné? To je reflux tej kapusty a zo stresu ja za to nemôžem. A čo miestni pašeráci? Tým tovar nechýba? Pašerákom mi nespomínaj. Po 10 rokoch base ich neznášam. Premlelo sa ich tam viac, ako má túto kapitán vlasov. To bol dobrý fór. Ale už nie je. Ja si myslím, že nie si natoľko starý, aby si nechápal, čo od teba chceme. Tak čo, poznáš pašerákov z Vasilkova? Tí, čo sedia, nás nezaujímajú. Hovor. Ale Julko, veď pokoj, zopakujem to, aby si to pochopil. 10 rokov som sedel, teraz som vyšiel, neviem, čo sa vo Vasilkove deje, rozumieš? Aký som ti ja, Julko, ty čo mi týkáš? Čo mu týkáš, Julo, presne? Nebudem takémuto krásovi predsa výkať. Ani ja Sopliakovi, ktorému ešte tečie mlieko po brade, prečo tá hlava nie je dôvod na výkanie? Počúvaj ma, ty okamžite mi chlopec! Či máš niečo spoločne s touto hlavou? Pokoj, ja som baránok, ja chcem mať pokoj, žiadne problémy so zákonom. Baránok na mňa pozerá. Tebe z ksichtu kričíš, že si grázel, ty. Ja vediem službu, kaviareň, cvičím jogu. Počúvaj ma, Jogin, mňa to prestáva baviť. Dostanem to z teba po dobrom alebo po zlom. Podám na teba trestné oznámenie za obťažovanie. Prestaň takto, nič nedosiahneme, Julo!